No však... Ty máš vo štvrtok, Luko má zajtra, nie? No. Kedy má zajtra zase jazdiť? Zajtra, no. Neviem po koľko, ale zajtra má. Nedával si na sobotu, keď pôjde zápas. V týždni si dával cyklist, príde neskôr do školy a cez víkend. Z jakého máte na to může tam Nemal by. Ináč, keď začal, tak si ich dával po obede. Jo, nastíháme, buď ide v penu, alebo ti klepe z ruky. Trochu. On keď začal, on si dal tie jazdy, si plánoval, že otrebuje. Že prišiel z Slovenska do Piče a išiel na Piče. Potom prešpekuloval, že príde neskoro domov. Prišiel o 6. o 7. domov. Preto máme povedať, vodičák, auto a nemusí sa nechodziť. Tak to vyšpekuloval, tak že si To ja tebe tak môžem povedať? To ja tebe tak môžem Nie, povedať? ty nedošiel na pedálu. Sorry, genetika. Ale ja došiel. Alebo nejaký malý vozíček. Koľko tu trvá? Ty chceli na tých malých autách, Piče, nestíham točiť. Teplo. No. Ja vyraz, budem autobus. Však ale počula si štvorkovku mám. Ešte ty od Milana vidíš. Má škoda. Nemá zapalovač. Tak jo, Druhom vačku, druhý. Dobre, ale ten prvý dotyk je na... Tak, dobre. Chod do piče s tým. Toto je to, aha. Kde je lopta, piči? Ja tam je. Prvé dotyky. Uj, kvôli bol ti vidno celú jaskyňu. Byť nerob chujovinky. Si nikto nenaletí na tie lacné. Čaká. Poha. Nespoliehaj sa na to, dobre? Koko, to iba 2 minúty zatiaľ natáčam. Ešte 45. A Maťo, natáčaš to dúfam bez zvuku. Co? Lebo tie tvoje vybrané slova do toho neviem. A ja som to robila. Čo? Ja tak sa tvojim používal už ním klepke, jak som. Kika máš? Hore hlava, hore hlava! Luky, písaj! Už. Nejde do nej! A ty keď dneska pánú ložničky, tak možno... Dobrá, Kiko, dobrá! Keď si objavia Musíš do nej! gole na záver. Jo. Túve. Perfektne tu nahral, tu ty kokos, ale nešiel do tej lopty, ale od nej. Preto sa rozčuľujem. No ja viem. To je ona. Teraz mu daj po zemi do toho priestoru! Paťo, cez stred po zemi! Ale je to lepšie. Poď! Dobre, Sebo, prerušil si. Aj na Barbara, čo mi vedím sa boli s Malikou? No. Nasíša. Ale veď nie... Nepočúvam. Nasíša nepomôžoval. Takže bolo sa mi cestka do robu. Do to petečka. Vôbec nevidia predvídať, že bude... Dobrá robota, baví ma. Ale tam musí to hačiť. Zarobil som iba 200 eur na mesiac. Takto. Čo bolo? To. Pýtaj loptu! Dúfam, že to máš natočené. Nie. Som práve tam natáčal auto. Jasne. Šlo nejaké pekné. Však bude Ferrari. Hej.
Chalani, aktivita, pýtam si. Hlava hore. A je. Ty kokso. To sú debili. Dajte sa liečiť, chalani, veď na to sa nedá dívať! Na to sa nedá dívať už! Fakt sa na to nedá dívať! Chalani, nevadí, začína druhý polčas, nevadí. Treba si dať na to pozor trošku. Tak jednoducho, úplne jednoducho. Kde ten zvuk? Kde sa vypínal? Dobre, tak už sa obúďte a začnite hrať. No boha, ďalší gól už sa vedie. Mati, ten nekomentujte. Ďalší faul, ďalší. 3 za sebou. Dobre, Kiko. Hlavne nepaťom. To sa celkové ešte niekde začalo. Oni nerátajú z toho. Ale. Sudi! Zabereme modrý, poďme! Poďte to like skips, ty kokos na ryti, puša. Nehejtuj, nehejtuj. Musím rozťahnuť to ihrisko. Vidieť sa. Seriálny zrak, tam. Ideš na helikopter. Ty, Paťo, teraz máš čistú loptu. Teraz to nespravíš. ja taký opučaný už je. Akože on sa snaží nadávať. Tak arogantne. Tak nech si to dajú, aha, v hlave do poradku, ty kokos, však to... Ba, Paťo, prestaň. Mati, neklap sa. Tak ale, fakt budete sa skôr na kavičku cigary, lebo to je v prvom. Mám celú jesen s vami, celú jesen s vami vydržať. A čo teraz? A on čaká tu loptu. Pán Lukáš! Ale! Tak sa pobije. Sudi! No prečo sa ma pobije? Lebo je taký agresívny ako ty. To si chcela počuť? Čo ti mám tamka na to povedať? Ja bych mu uzubíral to. Však futbal je akože troška... Ale neobvyklé. No boha. Joj. Nechám mu, kedy Ja už... nie. Oha! Inokedy to nahrá. To je hamba, ty kokos. Oni sa dívajú po sebe, nie po lopte. Tak. Výborne, pekne. Pekne. Hej! Ale nie je to prvýkrát. Dobre, Kiko. Však Paťo vie, ty chalete si z ryti padajú. Už to vláde dovať. Ja mu som zazdávala, pre Boha. Pekná Paťo. Ťažká lopta do piče. Skáče to, Paťo, skáče to. Sám, sám. Aha, aha. Necháme to tak. Nahraj druhú. Máme! To mu to asi ani na tréning. Ale ty si nehral. Ale ani ako dorastenci nemôžete hádať takto auty. Zoberme, každý hráč robúte sa už chalani. To je v piči.
A teraz do toho doskoku. Teraz poď. To je ona, poď! Ešte, vystrel! Čo je zasekal? Malami. Malami. Jak sa bol? Aj ten Lukáš, ja neviem. Máme na pravú nohu, ale nikdy si to dala. A tebe najde pizzu. Mám chuť. A dej pokoj. Ja si rovno. To by sme mal praktikovať každý zápas. Ach, piču. Vyhraj! Piče. Ba. Každý takto ruky. Zajebem. Každý druh. Kriste páni. Spátaš, keď tu Opálčík hádzal ešte z tribúny? Nie. A on bol ešte niekde mimo ihriska, už hádal auty. Dívaj sa. Dívaj sa. Dívaj sa. Medzi dvoch. Aha. Nie! Nemôžem sa dívať na toto, keď takú to robí. Do piče! Krista, ja mám chodiť domov normálne. Dala ruku. Ja neviem. Žltú kartu, kto dostal? Počkáme. Čo? Ja jebím. Aby som to potom pustila, ale čas niektorí to počujú. Máte úplne názor. Tebe jebe. Ale tu zakaží. Euroliga či Liga majstrov? To nechytí. Šuky! Šuky! Co tam bolo? Jeba. Ja to už nechcem ani natáčať, boha. Natáčaj to, nech vidia, aký sú idioti. Kokoti prijebaný čierny. To nebude dať použiť divek s tým klepem. Čo? Martin! Ja za to nemôžem. Ja viem, že máš absťák, ale tak to je tvoj problém, nie môj. Však flačka dajte dole. A je tu ten môj kapitán. A? Ježiš, princezny. To je také sa... Aha, aha. Ale vieš, prečo sme to bola penálta? Čo? Neodkopnutá lopta. Však dal ruku, ne? Či bola David. Tak áno, ale keby to Paťo odkopol niekde mimo 16, tak sa nič také nestane. Však on to neodkopával. Odkopával. Hneď na prvého útočníka, ktorý mal tam. A čo zase ríše vykontrolovať? Dávaj, neviem, snad nevykontrolovať. Offside!
nechoďte pre tú loptu, však si pýtajte druhú. Kdyby jsem poslala paté. Tak se prejde, čo? To by se dalo. Reálně, no. Prostě by se zabudil, že nevěděl. Co? No hlavně je tam krev, takže musíš ven. Taky treba to. Ježiš, však o tom sa s ním robí princelina. Tak musíš změnit kolace. Ježiš, kľúčku tam obzierať z každej strany. Ale nepotřebuješ to. Ja viem, ale však furt ti to obzierať. Urobí 2 kroky, pozrie sa. Bá, Paťo, som mne moc tras, zober si to na chvíľku. Nie. Ja som iba zacky Ty by začal. si už volala sama za to. Troška sa povzbudil, chalani. Dobrý zápas. Ale to bolo... Ty môj. Pači má potenciál. Chcem mimo toto záznam súko. Čo? Záznam súko musím. Prečo? Musíš. Hlavný tak, ja? Ale vieš? Pošli mi mal to všetko z boku. Uchyláci. Áno, chcel. Áno, chcel dosť. Nechcete vyhrať! Tak sa nedelajte radi! Budeš to? Zabri si. Nech to posunie Paťovi a ten nech to vyjebe po bráne. Daj si to kúpiť Paťovi, prosím. Keď dá gól, páči. Poď späť! Pá, neuč mi do toho Troška si úplne. musíš zaujím druhý práve. Ticho, sa to ako zvukom musíš dať do pičota. Ešte chvíľka pojem dole. No zabudaj. Dole. Poď mi vejpu. Vyzerá jak Niko Brown. Vôbec nevie. Ale fakt vyzerá jak mrož. Ale čo? Ja mu to poviem dôležite, že vyzerá jak mrož. Ja ho dám? Ja ho dám mrož. Dobre myslené, len. Lepšia. Třeba božný kevát, som povedala, čo na to. Tá božka na kolena. Do ktorej strany? Ideme, jo? Myslíte, třeba, poďme. Ty som radšej umrela, keď už mám do seba natáčať. Nechcem umrela. Čo ide pre loptu? Ježiš. To Liga majstrov, ti vravím, ty kokos. Ali začíme troška behalo, dostanete ku peke. Postav si, počkej na pokýva, no? Je to pravda. Robota, poď! Sa dúniky, ozvite sa! Nie, ale ty môžeš povedať protirečiť. Poď, Lukáš. Hej! Odsilu! Lukino! Luky! Lukáš! Daj ti to 620 raz! Odpitnú loptu, kurva, a výstrel! Nič, serem na to. Namiesto toho, čo som volil ísť pred zepsom, alebo spod na gauč. Čo je, čo sa deje?
Ty zima v tej mikine? Nie, pojde. Nebezpečná, ako? Mali ste? Traja, ani jeden si nezakričal. Išli traja na loptu. To si nevedia zakričať. Ale on je tak arogantný. Všetko je na nahrávke. Všetko je na nahrávke. Martin. Ale beriem. To je tá ruka, to bola ruka, ale taká skúmaš. Tuto? Perfektne, digo. Keď máme vždycky také rozhodky, tak sa nám ten zabije. Pozri sa, to nie je nahrávka. Na to je to nie je nahrávka. Ty víš, že ja radšej robím kľúčku, a odjebe tu. To ste mu objavili. 8. Nikaj, dobrá! Dobrá, to nevadí! Chalani, nahrávte si to! Dajte si rozpad, rozpad! Neboj sa! Bereme transparent. Ani neskúšaj. Prosím? Že? Jaké máš číslo? Je tam hashtag a potom, keď tam rýchlo zapíšeme číslo, vieš? Čana tu rovno hraje ako Krista, Kária, Matka. Na novu je dobrý. Ale on je teraz prídem na novo, vieš? Ale očekujem. Poď! Nezískajú salvo, ale prosím ťa. Ja si odsadnem. Čau. Nosom. Budete chodil. Výborne, Alex! Poď, Ore! Poď! Osvím tam je sám. Vyšľam, keď im sa rozhodne. Ale veď nikto si to nezakričal. On má aj dobraný, možno, že mu dal tú nahrávku. Dobre. Ani jeden z vás si nezakričal. Dobre, nevadí. Bože. Keby sa zomkli a hrali. On je strašne negatívny. Jako si s ním ty? Nepočúvam, vidíte, že som ticho, nepočúvam. Ona má slúchadla. Ja som sa naučila ignorovať. Stalo som na to, že nachodila. Ale pozri, Klipoška! On nemá inú možnosť, lebo je to, to nemá inú možnosť, doma aj vypneš kúrenie. Či ideme von? Zlato ide von, obleť sa. A tým si von nevypínam kúrenie. Idem radšej. 25. Vidíte, akých 25 minút som to začal nahrávať, neviem ako začal. Ja ozaj, John Cena tu je, áno, a ešte niečo. Jo, veď som rozmýšľala nad tým menom, áno. Nejaká herečka. John Cena. Máme najviac vody. No a čo tuto mohlo ísť? Nebo je to sedlák. Vidíte sedlák? To zasa Kubo? Hej, sedlák. Ale treba hrať. Dá sa to zabíja. Paolo. Môra sa to pozabiť. Ja nikdy. Ja som išiel na polku. Ty kokot. Stačilo Hlavne lekár. Dívaj, cudrak ten šprintuje tam, ty kokot. To priblíž. Nie. Približ to. No jasne. Aha. Bá, trase mi z ruku. Do piče. Na to šternu.
Má tam zavaze rozhodca. Aj tebe jebe. Tak ale nevystujú z toho káve. No, podrž mi ruku. Kokot. Ešte raz je tento týždeň. Niečo celú školu to vypustili. Poj. Piče. Nevadí. Kurva. Ja už jebne z toho.